Rezná rýchlosť a výkon reťazových píl je priamo závislá od ostrosti reťaze. Bohužiaľ pri používaní reťazovej píly sa ostreniu nevyhneš, príde skôr či neskôr správnym alebo aj nesprávnym použitím. O reťaz je potrebné sa starať rôznym spôsobom. Napríklad musíš používať správny olej predpísanej hustoty výrobcom. Je to veľmi dôležité, pretože napríklad ak by si nalial olej, ktorý je hustý alebo riedky, záleží aj od počasia. Musíš si to trošku odsledovať, aký olej je vhodný pre tvoju pílku a dolievať tam to správne pre správne mazanie reťaze, pretože aj takto môže dôjsť k otupeniu. Taktiež, ak naleješ hydraulický olej alebo opotrebený olej, môže napríklad dôjsť ku zapchatiu čerpadla a tým znemožneniu prietoku oleja po vodiacej drážke. Rovnako otupíš reťaz a môžeš poškodiť aj lištu. V konečnom dôsledku pri takomto otupení môže dôjsť ku manipulácii a tlačeniu na pílu, aby išla do rezu. Ak si to jednoducho nevšimneš, necítiš to, môžeš pílu pokaziť, či už zadreť motor alebo poškodiť elektromotor. Takže určite z tohto dôvodu je potrebné dávať si pozor aj na olej. No a taktiež bežným používaním pri palivovom dreve môžeš naraziť napríklad na črep, kmeni alebo drôt a tým otupiť reťaz za pár sekúnd. Ani o tom nevieš, že si to spravil a bohužiaľ to musíš len napríklad zacítiť. Môžeš to odsledovať na pilinách, veľkostiach pilín, ale to je závislé od reťaze a jej delenia. Máme niekoľko reťazí, 1/4, 3/8, 3/25, všetko sú to rôzne zuby a pre rôzne vodiace drážky. Napríklad tieto batériové, tak tu sú štandardy 3/8 so šírkom zubu 1,1 mm pre vodiacu drážku. Čím je reťazka menšia, tým je náchylnejšia samozrejme na to bežné opotrebenie. Je to samozrejme pracné, je to náročné nabrúsiť každý zub z jednej aj z druhej strany pod správnym úhlom a po ostrení nehať zuby rovnakej veľkosti. Ak sa to nechceš učiť, je množstvo iných spôsobov, ako nabrúsiť reťaz rôznymi prípravkami. Ja som si do dnešnej recenzie pripravil batériovú brúsku na reťaze Parkside pre X20V batérie pre ostrenie reťaze s delením 3/8 a 3/25. Takže poďme sa na to pozrieť. V balení nájdeme užívateľský manuál, prípravok a skrutky pre uchytenie reťaze a samotnú batériovú brúsku pre ostrenie reťaze 3/8 a delenie 3/25. Dizajn brúsky pre ostrenie reťaze je podľa môjho názoru na dosť slušnej úrovni. Rovnako dobre je na tom ergonomia, pretože sa jedná o zariadenie pre X20V batérie, ktoré je malé, ľahké, kompaktné a tým je možné brúsiť reťaze rýchlo aj na miestach, kde nie je sieť 230V. O niečo horšie je na tom spracovanie, pretože sa kompletne jedná o celoplastové vyhotovenie, kde spodná základňa pre uchytenie na stôl je kompletne celoplastová, spojená s hornou časťou cez klin na segierkách a samozrejme je tu aj pružina pre odpruženie do hornej polohy. Motorová časť je rovnako celoplastová. Je tu osadený štandardný štvorpolový motor, tlačítko zapnutia, kotúč pre brúsenie reťaze 3/8 a 3/25, LED pracovné osvetlenie a veľmi tichý a kultivovaný chod. Možnosť nastaviť hĺbkový doraz pre ostrenie, ktorý je ale škoda, že opačnú stranu tá je len plastová a základňa, kde je možné uchytiť
reťaz a tým brúsiť reťaz plus minus 35 stupňov, rýchlo upínací mechanizmus pre upnutie reťaze a taktiež šikovný doraz pre posunutie ďalšieho zubu. Za zmienku určite stojí ochranný kryt zraku. LED pracovné osvetlenie v zhoršených viditeľných podmienkach môže pomôcť naostriť reťaz a je tu oneskorený dosvit počas chodu motora. Hmotnosť bez batérie a s prípravkami je 1700 gramov. So 4 Ah batériou je to už niekde okolo 2300 gramov, čo je stále kompaktné, ale je trošku škoda, že tu nie je fixačný bod pre zavretie do tejto polohy, napríklad pre transport. Pre utiahnutie slúži plastová matica a brúsny kotúč Parkside s priemerom 108 mm, priemer vnútorného osadenia 23,2 mm a šírka 3,2 mm. Je to bežný štandard v cene 5 eur. Os motora je priamo vyústená na závit M14. Na úvod porovnám reznú rýchlosť reťazových píl Parkside v zelenej verzii 20 m za sekundu a je tu nahodená reťaz, ktorá je otupená. Parkside Performance 16 m za sekundu a nová ostrá reťaz. Takže si to poďme porovnať ešte pred brúsením. Mohol si sledovať, ako jednoducho sa dá reťaz otupiť za pár sekúnd. Čo to vlastne znamená pre pílu? Mohol si vidieť, je to naozaj veľké trápenie. Ak je tupá reťaz, nie je tam rezná rýchlosť a teda píla a motor trpí, či už je elektromotor alebo spalovací motor. S ostrou reťazou je to radosť pracovať. Taktiež podľa rezu je vidieť ostrá reťaz, ak je. Píla nepodrezáva, rez je pekný, čistý. Ak je reťaz tupá, môžeš vidieť, je to krivé, je to podrezané a taktiež je to vidieť na tom pni, vlastne, že sú to tie čiaročky, ktoré vznikajú pri pílení, keď sa píla iba trápi a iba ťažko prerezáva cez materiál. Poďme sa ešte v krátkosti pozrieť na to, ako dopadla reťaz po krátkom kontakte na oceľ. Schválne som otupil reťaz, aby ste videli, ako to funguje alebo vlastne nefunguje počas rezania a ako dopadnú zuby po krátkom kontakte, či už na klinec, skrutku, oceľ, kameň alebo jednoducho tvrdší materiál. Môžeš sledovať, tie zuby sú naozaj vo veľmi zlom stave. Určite pred brúsením odporúčam poznačiť si prvý zub ostrenia a taktiež nájsť ten najkratší a podľa neho začať ostriť reťaz rovnomerne. Ako prvé nastavím uhol ostrenia, tentokrát 30 stupňov vpravo. Takže zo začiatku som si zafixoval doraz pre ostrenie jednoducho jedného z najkratších zubov. Teraz začnem brúsiť, samozrejme najprv jednu stranu a potom všetky ostatné zuby na opačnej strane.
Tu už bolo vidieť poriadne obrúsenie zubu, keďže bol o niečo dlhší. No a teraz, keď sa pozriem na ten naostrený zub, vyzerá naozaj veľmi pekne, ostro a aj rovnomerne nabrúsený. Myslím si, že je to dosť solidné. Znova vytipujem jeden z najkratších zubov na reťazi pre opačnú stranu ostrenia rovnako pod uhlom 30 stupňov. Pri nahodení lišty a reťaze nezabúdaj na drobný detail. Povytiahnuť lištu do hornej strany. Následne začať šponovať reťaz a už len utiahnuť. Je to veľmi dôležité, aby sa ti reťaz nepovolovala počas pílenia. Po ostrení na brúske je potrebné dať si pozor, aby rezný zub nebol vyšší ako vodiaci zub. Slúži na to napríklad aj takýto jednoduchý prípravok, ktorý ti ukáže, ak zub prečnieva ponad prípravok, je potrebné ho zbrúsiť. Ak neprečnieva, je to stále v poriadku. Mohol si sledovať zlepšenie rýchlosti rezu po nabrúsení reťaze na zelenej verzii, kde reťaz už bola vlastne nepoužiteľná na pílenie, taktiež porovnanie s čiernou performance verziou, kde bolo vidieť po naostrení zelenej, že tá rezná rýchlosť je vlastne takmer identická a ten výkon obidvoch reťazových je veľmi podobný. Samozrejme sa s touto reťazou už nedostanem na fabrické hodnoty, pretože to je ostrené o mnoho lepšie a ja ešte vyskúšam na zelenú verziu nahodiť novú reťaz. Tak a máme tu záver recenzie na šikovnú brúsku od Parkside pre ostrenie reťaze, ktorá dokáže ušetriť množstvo času, energie, ale aj peňazí. Pretože reťaz nemusíš nosiť ostriť majstrovi do mesta, ušetríš tým 2-3 eurá na jedno ostrenie, nabrúsiš to doma v domácich podmienkach.
Je to podľa môjho názoru dostatočné, ale samozrejme nie je to rovnaké ako od Profi Majstra s Profi brúskou, pretože táto brúska sa dokáže na plastovej konštrukcii jemne krútiť, takže to nie je až tak presné, ale myslím si aj tak, že na domáce použitie, domáce brúsenie a pílenie reťazovou pílou je to absolútne dostačujúce, pretože si mohol vidieť mnou poškodenú a otupenú reťaz, následne nabrúsenú na brúske Parkside, porovnanú s fabrickou reťazou a bol tam len minimálny rozdiel, ak tam nejaký rozdiel vôbec bol. Takže brúske ako takej môžem vytknúť iba to, že ak ju sklopíš, nie je tu transportná poloha, ktorá by fixovala, aby sa neotvárala. Takže to je to jediné, čo by som jej vytkol. Určite dokáže množstvo začiatočníkom ušetriť čas a peňazí ostrením reťaze. No a nájdeš ju na lidl.sk, dole v popise pod videom, rovno aj so zľavovým kódom, už aj v novej verzii a odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!